Dámy a páni, vítajte opäť na kanáli Odhalené UAP UFO prípady a pozrieme si najlepšie videá, aspoň teda podľa mňa, UAP fenoménu za jún roku 2026. Začneme v Maďarsku. No a tí, čo toto pozeráte na Facebooku, hneď teraz poprosím klik na odkaz v popisku ukážky tohto videa a dopozerajte si ho na YouTube kanáli, kde mi môžete nechať odber. Ďakujem. Pokračujeme v Spojenom kráľovstve 17. júna 2026 a už prichádzajú naozaj veľmi zaujímavé videjka, ktoré sa podarilo natočiť náhodným svedkom a okoloidúcim, a takéto dva objekty sa nachádzajú na zamračenej oblohe a dokonca jeden z nich mizne priamo v oblakoch. Väčšinou, ak je takto zamračené, tak sa tieto objekty zdržiavajú zahalené, ale v tomto prípade si povedali, že prečo nie, prečo sa nepredvádzať a prečo sa neukázať. Točené zjavne spoza okna, aspoň sa mi tak zdá, že som tam videl rám okna, posúďte sami. No a pokračujeme v Spojenom kráľovstve, kde sa to takýmito objektami tento mesiac len tak hemžilo a 20. júna opäť takýto rýchlo prelietávajúci objekt po oblohe. Krátke, ale pekné video. Presuňme sa do Brazílie, 19. jún 2026 a opäť nočná obloha pre zmenu a niečo padajúce z oblohy a potom vznášajúce sa na oblohe, takže meteorit to asi nebol, ale ťažko povedať bez nejakej ďalšej perspektívy okolia. Kalifornia, 26. jún 2026 a takýto zvláštny anomálny úkaz na oblohe a ďalšie objekty pod ním. Tu trošku spomalené toto video, pretože tento objekt potom náhle akoby zmizol. Presuňme sa teraz do Mexika, no a tu už vidíme klasický guľový orb, klasickú kovovú guľu, úplne v pohodičke sa vznášajúcu opäť na, dá sa povedať, zamračenej oblohe. Ak to teda nie je nejaký osamotený balón, čo teda nevyzerá, ale ide naozaj o túto tzv. Bugasfír, ako ju niektorí začali prezývať, tak je to celkom slušné video. Veľká škoda, že nerobí žiadne zložité manévre, pretože čokoľvek sa takto vznáša prirodzene vzduchom, vždy môže byť podozrenie, že sa jedná o nejaký balón vytvorený človekom. Na chvíľu mizne v oblakoch a opäť sa z nich vynára. Toto už je nejaký lepší pohyb, ale naozaj je škoda, že nerobí pohyby nejaké extrémnejšie, nejaké tie ostré uhly, ako sme zvyknutí. Každopádne myslím si, že celkom slušné videjko. Pozrime sa teraz opäť do Mexika, 24. jún. No a na pomerne veľmi zamračenej oblohe sa podarilo opäť natočiť takéto guľovité UAP. Tak ako vždy, napíšte mi do komentárov tu na YouTube kanáli, čo si o tom fenoméne myslíte vy, čo si myslíte o týchto jednotlivých videách, či sa vám páčia a proste všetko, čo vás napadne, pokiaľ to bude zmysluplné. Čítam si všetky komentáre a na niektoré aj reagujem. Takže takýto bližší pohľad na tento zvláštny objekt. No myslím si, že dnešné videjka stáli za to a teším sa na ďalších amatérskych filmárov, ktorí nám donesú ďalšie zaujímavé videá, ktoré dám dokopy a poskytnem tu aj pre vás, aby ste si ich mohli užiť tak ako ja, a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Nezabudnite na odber kanála, majte sa pekne.